when you're leaving the fold. Rumor has it he's the one I'm leaving you for. Drums keep pounding a rhythm to the brain. La-di-da-di-dee, la-di-da-di-da. Charleston was once the rage, History has been that stage, To bolo prvé dnešné finálové vystúpenie skupina Creedence. Máte pomerne temperamentnú fanúšikovskú základňu, ako môžeme aj vidieť, aj počuť. Tak já jsem rád, že jsme se dozvěděli, jak spíte. Originální záležitost. Originální. Tak jak se tančilo ve finále? Rýchlo a zvesilo. Proč jsi takhle udechanej? Jsi jenom polehával. Sme si dali na rozcvičku takých 25 koleček okolo Inchyby na rozohriatie. Jasné. Však by sme ťahali sa za nami, my sme tiež bežali. Ak by sme mali krokomer, tak taká 1500 to bola u každého. Dobre, ale to na vás nebolo vidno, to je dôležité, lebo to má veľký švrnc a dokonca dnes sme sa pýtali mnohých súťažiacich, že s kým by chceli navzájom na dovolenku a mnohí z nich, tí ostatní spomínali, že práve s Creedence, lebo chceli mať dobrú žúrku, tak evidentne teda sa... Najväčšie zvieratá sú práve v tomto zoskupení. Aké bolo finálové vystúpenie? Kto sa z vás prvý porodcovia chce vyjadriť? Lucka. Tak kluci se na mě dívají, doufám, že to je díky těm šatům. Já musím říct, že jste krásný, jste nádherná parta. Ale hlavně dneska to bylo čistý, nápaditý. Opět musím říct, že jste pro mě největší překvapení letos, protože jste udali takovej kus práce. Je to skvělý, já vám moc držím palce a děkuju. Děkujeme. Nádherný začátek. Martine? Já mám obrovskou radost, že jste mě nesklamali a já vám od začátku držím moc palce a musím po dnešku říct, že každé vaše vystoupení je zcela originální, je úplně jiné. Máte famózní všichni taneční techniku, máte neuvěřitelně úžasný výběr muziky a já bych se na vás byl ochoten dívat pořád. Mě by vůbec nevadilo, kdybyste vyhráli. Ďakujeme. A pošleme ti našu adresu. Tak úprimne, tá druhá polovica vystúpenia mi trošku pripadala ako scenický tanček za speváka, speváčku pri lepšom koncertnom turné za nejakú Anastáziu, ale stále scenický tanček. Prvá polovica, to bolo animálne, živočíšne, divoké, bolo to niečo, čo možno vidno na Broadway, čo možno vidno vo Vegas, v Humanity Show napríklad a od tohto momentu ste ďalší z mojich favoritov na víťazstvo. Ďakujeme, ďakujeme. Ak sa vám páčil film s Credencom v posteli, tak posielajte slovenské prázdne SMS-ky na 9963. Z České republiky 9963 napsat do SMS-ky, odeslat na číslo 906 02 10. Vo finále súťaží skupina Creedence.